Do potoka hádže špiny, nemá hanby, nemá viny. Tu už letia gumy z auta, snáď nezbadá policajta. Idú ďalší, hádžu flašky, vyberú ich rovno z tašky. Táto tu hádže staré sandále, ryby už majú veru na mále. No a olej motorový je tiež pre ne hororový. Tento z auta špinu zmije, koľko rýb to neprežije. Potok sa mení na smetisko a nie pre ryby útočisko. Tu deti, ktoré by sa mohli hrať, prídu ten bordel upratať. Vedia, že rybám pomôcť treba, veď voda to je ako chleba. Keď ryby budú šťastne plávať, môžu aj ľudia kľudne spávať. Preto si každý potok chráňme, vandalov prísne potrestajme. Nech priezračná je čistá a roky vždy tá istá. To o nej bola